krajiny, kde všade pôsobil. Pán rozkopal, povedali by ste deťom tú najexotickejšiu z nich? Ktorá to bola? Indonézia. Viete, kde leží Indonézia? Na Zemi. Na Zemi. To bola výborná odpoveď, to si zapamätám. Veľmi ďaleko uprostred oceánu, niekde tam dole pod Čínou a trošku nad Austráliou. Sú to iba diplomatické knihy, na ktoré si nájdete čas. A vôbec, ako si spomínate na vzťah s knihou ešte zo svojho detstva, pán Rozkopal? Donesol som vám jednu knižku, ktorú som ani nedoniesol, poviem vám tak. Prišiel som sem do Piešťa, do tejto krásnej knižnice a hovorím pani riaditeľke, máte tu takú jednu knižku? Lebo ja som si doma z tejto mojej knižky, ktorá je taká istá, odfotil tú rozprávku, ktorá vám chcem prečítať. A pani riaditeľka pozrela do počítača a povedala, máme ju tu. A táto knižka, ktorá sa volá, že z rozprávky do rozprávky, je krásne ilustrovaná, tak v tejto knižke je veľmi veľa rozprávok, ktoré nenapísali žiadni spisovatelia, ale sú to rozprávky z celého sveta. Je to taký mix. A túto knižku, keď som mal asi toľko rokov ako vy, keď som si prečítal tie rozprávky skoro z celého sveta, tak som si povedal, že veľmi by som chcel cestovať a nájsť a pozrieť sa na tie kultúry a na tých ľudí, ktorí sú o tých, tej rozprávky sú vždy o ľuďoch, že? Tak táto knižka vlastne spôsobila, že dnes, keď tu tak sedím, keď som tak minule počítal krajiny, ktoré som navštívil, tak určite ich je viac ako 60. Cestujem po celom svete a táto knižka mi hovorila o tom, keď som bol taký ako vy, že všade žijú ľudia, všade žijú deti, všade sa niečo je, všade sa nejakým spôsobom oslavuje a všetci sú úplne v pohode. Všetci majú mami, otcov, niektorí nemajú mami, niektorí nemajú otcov, lebo život je už raz taký. Niekedy sa niekto narodí, niekedy umre. Takže takúto knižku tu v tejto knižnici majú, to som vám chcel povedať, a nemusí vám ju hľadať pani riaditeľka, to len ja tak som prišiel a povedal som, rýchlo hľadajte, lebo chcem ju ukázať. Takže si zapamätajte, volá sa z rozprávky do rozprávky a sú tam niektoré dlhé, niektoré krátke rozprávky. Ja som si dneska vybral pre vás jednu rozprávku, ktorá hovorí o tom, aké dôležité je slovo v našom živote. Keď príde k vám mamina večer, pohľadká vás, a keď už spíte, prečítam rozprávku, alebo vám len povie, že dobrú noc, sladké sničky, tak je to dobré, že? Áno. A to je kvôli tomu, že vám to povedala slovom a že vám to povedala mamina. A keď vám potom mamina alebo tatina proste vám vynadá niekedy, lebo niečo vyvediete, tak to je zase použité slovo. Ale niekedy sa dá medzi sebou, keď sa hádate, ohovárate, nadávate si. To je zase len slovo, že? A robíte nepekné veci, jedna druhá aj kamarátke, medzi sebou, za sebou, pozrite sa na seba a poviete si, aj, aká si ty moja sladká, dobrá kamarátka. A potom ohovoríte tú kamarátku pred inou kamarátkou, že? To robíte tiež. A chalani tiež si majú čo povedať v takomto duchu. A tak vám teda prečítam tú rozprávku, ktorá má s týmto veľa spoločného. A volá sa, ale trošku netradične, volá sa Hovädzí jazyk. Bol raz jeden král, ktorý sa volal Obatala. Táto rozprávka je ináč kubánska rozprávka. Kubánska rozprávka. Bol niekto z vás na Kube? Zatiaľ nie. Takže tam žil jeden král, ktorý sa volal Obatala a mal svojho pomocníka. A tento múdry král, keď je múdry král, tak keď už je starúčky alebo je dlho vládne, tak čo robí múdry král? No? Vládne. No, ty skús. Výborne. Dobrý král, dobrý vodca, vždycky vie, kedy má odísť, že? A na to, aby si zabezpečil
to dobré, čo mal ako král, tak vždycky si vyberá nejakého svojho nástupcu, aby bol taký v poriadku. Tak tento král, ktorý sa volal Obatala, tak rozmýšľal, že taký jeden princ, ktorý je okolo neho, že by mohol byť jeho nástupca. Ale ten princ bol veľmi mladý. Ale hoci bol mladý, bol veľmi múdry a ten král stále rozmýšľal, bude dobrý ten nástupca, tak sa ho rozhodol vyskúšať. Keď sa rozhodol teda, že spraví toho nástupcu, tak si ho zavolal a mu hovorí, že prosím ťa, mohol by si mu pripraviť najlepšie jedlo, ktoré si vieš predstaviť, úplne najlepšie jedlo. Tento princ išiel na trh, pozeral všetko, čo majú a nakoniec kúpil hovädzí jazyk. Prinesol ho domov. Veľmi ho pripravil starostlivo s najrozličnejšou zeleninou, koreninami, zemiačky, všelijaké kečupy dal na vrch. Keď ho donesol ho, dotiaľ bol hotový, prinesol ho tomu kráľovi, ten ho ochutnal a povedal, že nič lepšie som v živote nejedol. Pochválil ho a povedal mu, povedz mi, prečo si si vybral jazyk, keď si si mohol na trhu vybrať stoľkých perfektných všelijakých jedál, zelenín a ovocia. A ten princ mu hovorí, o, veľký král, jazyk je veľmi dôležitý. Jazykom môžeš oslaviť dobrú prácu, chváliť tých, čo robia dobré skutky. Môžeš oznámiť dobré správy. Môžeš ukázať ľuďom cestu, ktorou treba ísť. A môžeš tiež rozdávať odmeny, povyšovať vojakov, robiť z nich generálov a iné veci. Král hovorí, všetko, čo si povedal, milý princ, je pravda. A tak si aj pomyslel, tento princ, ten je fakt múdry. Ale kráľovi to nestačilo. Povedal, si vyskúšať toho princa ďalej a hovorí mu, počúvaj, no, pripravil si pre mňa najlepšie jedlo. Teraz chcem, aby si mi pripravil najhoršie jedlo, aké si len vieš predstaviť. Princ sa zamyslel, išiel na trh, keď poprezeral všetko, čo tam bolo, zase kúpil hovädzí jazyk. Priniesol ho domov, pripravil ho s koreninami, zeleninami, zemiačkami, kečupami, odnesol ho kráľovi. Král pri prekvapení na ňo pozerá, počúvaj, tak čo toto je? Prvýkrát si mi prinesol to isté jedlo, ako najlepšie zo všetkých. Teraz si mi opäť prinesol jazyk a predkladáš mi ho sem na stôl, ako najhoršie zo všetkých jedál. Tak toto mi musíš vysvetliť. Princ mu hovorí, o môj veľký král, jazyk je veľmi dôležitý. Jazykom môžeš pohovoriť človeka, pokaziť mu dobré meno. Keď niekto povie, že si hlupák, že si ma podviedol, tak aj keď sa ukáže, že to nie je pravda, tento zlé, čo si ľudia pohovoria okolo teba, to potom veľmi dlho u teba zostane. Môžeš jazykom naviesť ľudí, aby robili iným zlé. Jedným slovom môžeš ich dokonca úplne zničiť, pokaziť im celý život. Jazykom môžeš zradiť krajinu a predať ľudí do otroctva, dokonca ich môžeš poslať na smrť. Keď toto ten král počul, povedal, všetko, čo hovoríš, je veľká pravda. Hoci si veľmi mladý, vynikáš múdrosťou, si naozaj veľmi šikovný. A vtedy ten král povedal tomu princovi, ty budeš môj nástupca.